Po roku dýchal Holíč opäť nevšednou atmosférou. Tradičnú akciu, tentoraz pod názvom Na holíčskom jarmoku, usporiadalo mesto Holíč so svojimi partnermi v rámci projektu Spoločne v minulosti, spoločne v budúcnosti. Počas prvého júnového víkendu si jeho návštevníci mohli znovu vychutnať neopakovateľnú jarmočnú náladu, ale aj zabaviť sa a vybrať si z pripraveného programu, ktorého ponuka bola aj tentoraz pestrá i bohatá. Jarmok s ukážkami starých remesiel otvoril svoje brány už piatok 3. júna a pokračoval i nasledujúci deň. Od skorých ranných hodín vítali návštevníkov predajcovia v obvyklých priestoroch námestia Mieru a prilahlých uliciach. Dovolte, aby som vás všetkých privítal na pôde nášho mesta, na našom jarmoku, ktorý sme pre vás pripravili. Dnes už je to 14. ročník. Opäť ako každý rok, keď čo organizujeme tieto podujatia, sme pre vás pripravili bohatý kultúrny program. Obidva dni a nedeľu tiež vám máme čo ukázať. Dúfam, že sa vám program bude páčiť, že budete s ním spokojní, že si odnesiete príjemné kultúrne zážitky, aj dobré spomienky a že aj na jarmoku nakúpite veci, ktoré sa vám páčia. Po slávnostnom otvorení primátorom Vladimírom Horákom, moderátorka jarmočného podujatia, redaktorka Rádia Regina Eva Slováková pozvala na pódium prvého účinkujúceho. Piatkový dopoludňajší program nielen deťom spríjemnil v centre mesta televízny zabávač Majster N. Vyšehodinové vystúpenie sa stretlo s obrovským záujmom a sympatiami azda každého z prítomných. Dobre, a vypieska. Pesnička sa volá Vesný čas. Nech sa páči, pán Zvukar, ideme. Hej, a hore ruky všetci. Majstra N vystriedali jarmočné pozdravy žiakov všetkých holíckych základných škôl, základnej umeleckej školy, detského domova a centra voľného času. Námestí Mieru sa potom až do neskorého večera niesli melódie rôznych hudobných žánrov. Po mládežníckych skupinách Fatal Error a The Strain zahrala country skupina Dance Ranch a po nej cymbalová muzika Saličan. Medzitým spestrilo podvečerný program vystúpenie brušných tanečníc Al Sahira, ktoré vystriedala večerná tanečno-spevácka show. V štýle latino zahral a zatancoval súbor Flamenco Clan a z mesov známych hitov prišiel pozdraviť Berco Balok, sprevádzaný trojicou tanečníčok formácie Showtime. Priaznivcov legendárnej skupiny ABBA potešilo vyšehodinové vystúpenie štvorice slovensko-českých hudobníkov ABBA Diamonds, ktorých podaní zazneli viaceré hity, ktorými členovia populárnej švédskej skupiny dobývali najmä v 70. rokoch rebríčky svetových hitparád. Piatkový program zakončil hodinu pred polnocou Ohňostroj, ktorý počiarkol slávnostný charakter podujatia, poriadaného v slávnostnom duchu aj pri príležitosti významného jubilea, ktoré si mesto Holíč v tomto roku pripomína. Úvod druhého jarmočného dňa patril írskym tancom. Pódium na niekoľko minút ovládol jediný zástupca z pôvodne trojčlennej skupiny Orin Pavel Káčerek. Zmenu žánru prinieslo vystúpenie holíčskej hudobnej skupiny Druhá generácia, ktorú vystriedalo netradičné cvičenie na stacionárnom bicykli, ktorým si svoju vytrvalosť a silu nôh prišli vyskúšať aj niektorí návštevníci jarmoku. Okrem jarmočnej atmosféry, ktorou mesto po obidva dni žilo, návštevníci Holíča okrem iného mohli postrehnúť aj niekoľko príjemných zmien. Novou fasádou budovy mestského úradu sa táto národná kultúrna pamiatka po rokoch dočkala celkom inak vyzerajúcej šatu. Pribudli veľké informačné tabule, ktoré ocenujú turisti či záujemcovia o prechádzku Holíčom. A návštevníci zámku budú môcť aj počas leta využiť novotvorenú kaviareň na jeho nádvorí. Zvyšok sobotňajšieho programu mal popoludní patriť najmä hudbe a tancu.
Do tých chvíľ pekné a slnečné počasie však dovolilo už iba vystúpenie súborov zo spriateľených miest Hodonína a Holabrunu. Spevácku show Juraja Prsteka, slovenského Elvisa Presliho, tanečnú skupinu CF Breakers, muzikálové divadlo Alkana, humor ľudového rozprávača Frantu Uhra z Lanžota či koncert populárnej Majovanky si už návštevníci Jarmuku vychutnať nestihli. Vietor a silný dážď predčasne ukončili program a priniesli nečakaný záver jarmočného podujatia. V nedeľu sa však vyčastilo a tak námestie mieru privítalo účastníkov svätej omše z Holíča a blízkeho i vzdialenejšieho okolia, ktorá sa tu pri príležitosti Sviatku Božského srdca uskutočnila a ktorú celebroval strahovský opát Michail Pojezný. V sobotu sa záujemcovia mohli v telocvični na Kolárovej zúčastniť hádzanárskeho zápasu medzi starými pánmi Holíča a tímom Holabrunu, ktorý domáci hráči vyhrali 23-18. V priestoroch Zámockej ulice si mohli prezrieť výstavu historických vozidiel a po obidva dni tiež navštíviť zámok či absolvovať na koči jazdu k veternému mlynu.